Je štvrtok 14. júla, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes absolvoval konzultácie o kandidátovi na predsedu vlády. Konzultácie prebiehali s predstaviteľmi listín Koalícia Albana Cadoline, Zajedno za Vojvodinu a Muftín Amanet. Na stretnutie boli pozvaní aj zástupcovia listiny SDA Sandžaka, ale tí pozvanie odmietli. Vláda Srbska doplnila rozhodnutie o obmedzení cien základných potravín, ktorým sa obmedzuje cena bravčového mesa, ako aj marža na predaj slepačieho mesa, potvrdili z rezortu poľnohospodárstva. Vďaka tomuto rozhodnutiu sa ceny znížia, a to o 150 až 218 dinárov za kilogram bravčoviny. Včera neskoro večer sa stala dopravná nehoda na diaľnici Belehrad-Nový Sad, a to blízko pri Starej Pazove, v časti, kde je výjazd na Nové Bánovce. Podľa informácií z dopravnej polície, osobné auto sa prevrátilo na strechu a pri havárii boli zranené 4 osoby zo zahraničia, ktoré boli prevezené na Vojensko-medicínsku akadémiu. Doktor Toplica Lepič poskytol informácie, že 3 osoby mali len ľahšie zranenia a šofer utrpel poranenie krku, kvôli čomu sa nachádza na jednotke intenzívnej starostlivosti neurochirurgickej kliniky. Po niekoľkých mesiacoch pokoja od koronavírusu v Srbsku od začiatku júla začal narastať počet nakazených. Jemný nárast sa zaznamenáva aj v Staropazovskej obci. Koncom januára bolo na dennej úrovni aj do 17 tisíc nakazených v celej krajine a v júni len okolo 200. Začiatkom júla čísla vzrástli a pohybujú sa okolo 2 tisíc nových prípadov denne. Podľa lekárov bude počet infikovaných ešte narastať. Čo sa týka konkrétne Staropazovskej obce, počas prvých dvoch júlových týždňov do Staropazovskej COVID-ambulancie prišlo denne okolo 40 pacientov. Tohto týždňa ich je o trochu viac a ide najmä o ľudí do 65 rokov. Včera bolo testovaných 63 pacientov, z nich 12 malo pozitívne výsledky, vyhlásil pre RTV Stará Pazova doktor Petar Jovanovič z Domu zdravia Jovan Jovanovič z Maj. Miestna COVID-ambulancia a očkovacie centrum neprestali pracovať, sú stále k dispozícii občanom. Doteraz bolo v celej obci podelených viac než 58 tisíc vakcín a momentálne o očkovanie menší záujem. COVID-ambulancia je otvorená denne od 7 hodiny a všetky potrebné informácie sa občania dozvedia na telefón v čísle 022 310 284. Dnes začal zápis na stredné školy v prvom kole. Žiaci sa môžu zapísať priamo osobne v škole ešte zajtra 15. júla alebo elektronickou formou cez portál Moja stredná škola do 20. júla. 3 stredné školy v Starej Pazove zaplnili svoju kapacitu hneď v prvom kole. Ekonomicko-obchodná škola ponúka svojim žiakom štúdium v smeroch ekonomika, právo a administratíva, obchodníctvo, pohostinstvo a turizmus, a tu majú prváci možnosť zapísať sa na 2 nové odbory, kuchár a turistický technik. V prvom kole ostalo voľných len 12 miest zo 180. Technická škola prijíma od septembra 210 prvákov na štvoročné aj trojročné štúdium a tu je zatiaľ najviac voľných miest 72. Gymnázium Branko Radičevič prijíma 120 žiakov do 4 tried všeobecného smeru a majú voľných už len 7 miest. Poľnohospodári sú nešťastní, pretože veľké sucho a pôda nutne potrebuje vlahu. Dažde v poslednom období boli len lokálneho charakteru, v niektorých častiach veľmi slabé a voda sa rýchlo vyparila, preto je situácia znepokojujúca. Najohrozenejšia je soja, ktorá sa teraz nachádza vo fáze formovania strukov. Slnečnica už pomaly odkvitá, vchádza do fázy zrenia zrna a nie je až natoľko citlivá na sucho, takže zatiaľ toto suché počasie znáša dobre, hovoria agronómovia, ktorí sú stále v teréne. Ak potrvajú vysoké teploty, začiatok žatvy slnečnice sa môže očakávať v polovici augusta. Na poliach v Staropazovskej obci kukurica je posiata na rozlohe 15 000 a pol hektára, slnečnica na 2200 hektárov, o 100 hektárov menej je soje a cukrová repa rastie na rozlohe 1500 hektárov. Počas tohto týždňa sa na evanjelickej fare v Starej Pazove koná literárny krúžok, kde sa stretáva skupinka detí, ktoré majú záujem o rozvoj materinského jazyka, kde formou rôznych hier, cvičení, kvízov, doplňovačiek, čítania básni i písania vlastných veršíkov si cibria slovenčinu, zlepšujú slovnú zásobu, rozvíjajú fantáziu a strávia denne hodinku a pol bez mobilov, hrajú sa len s papierom, perom a slovíčkami. Projekt zastrešila Slovenská evanjelická fara v Starej Pazove a podporila Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny.
potešili sme sa ako cirkevný zbor s iniciatívou Márie Vrškovej, aby práve pod strechou našej fary organizovala také mini školenie cez letné prázdniny pre deti, ktoré majú radi slovenčinu a chcú sa v nej zdokonaliť. Jednoducho teší nás aj to, že máme jednu osobu, ktorá je zo Slovenska, pozná tú slovenčinu dobre na Slovensku, ako dnes komunikujú, hovoria ľudia, a z druhej strany pozná aj túto našu pazovskú slovenčinu. Kultúrne leto pre najmladšie publikum už začalo, prebieha v organizácii Strediska pre kultúru Stará Pazova a potrvá v určených dňoch do 19. augusta. Tento rok sa nesie v znamení 20-ky, čo sa týka organizovania podujatí pre deti v tomto prostredí. Stredisko kultúry pripravuje 20. ročník festivalu Mini Tiny Fest a začal sa jubilejný 20. ročník kultúrneho leta. V Starej Pazove sa najmenší diváci môžu tešiť na divadelné predstavenie zajtra, 15. júla, o 20. hodine pred divadlom, kde je na programe titul Asterix a Obelix. Podľa informácií z elektrodistribúcie zajtra od 9. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie v Nových Bánovciach. Užívatelia v uliciach Beogradska od čísla 45 a 62 do konca ulice, Gorana Šolajča, Dunavska, Miroslava Antiča, Zmaja, Banacka, Alaska, Bačka, Avalska, Fruškogorska od čísla 67 a 90 do konca ulice, Jovana Raškoviča, Lička, Vuka Karadžiča, Pilota Milenka Pavloviča a časť Kablar trafostanice Dunav 1, 4 a 3A. Volejbalistky, mladšie seniorky Srbska do 21 rokov, získali druhé víťazstvo na európskych majstrovstvách v Taliansku a získali tak postup do polofinále spolu s Talianskom z A skupiny. Srbsko včera v Čeriňoli v druhom kole A skupiny zdolali Ukrajinu výsledkom 3-0 po setoch 25-17, 25-18 a 25-17 po 74 minútach hry. Ešte informácie od meteorológov. V piatok sucho, slnečno po celý deň, len podvečer mierna oblačnosť. Hodnoty na teplomery od 22 až do 34 stupňov, vietor slabší s premenlivým smerom. A ako bodka na záver meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavujú sviatok mena Kamil a Leon, zajtra Karolína a Henrich. To je zo štvrtkových správ všetko. Príjemný zvyšok dňa.